Takže čaute, dámy a páni, zdravím vás z Tomha, dneska tu máme ďalšiu časť Battle for 4 online live multiplayer. V podstate my tu máme za klasickú mapu, máme tu závod 311 a máme tu mod Team Deathmatch. Ja som nastavený na Bulldogu. Trošku si to tam nastavím na tento Bulldog, ale potom... Fuck, bro, dobre. Bulldog zostal vlastne... novú túto. Dobre. Come on, bro, presun sa, po ľavej strane. To je v podstate náš. Presuňme sa, aj tak tu na... Oh my god. What the fuck? Čo to tu vystráte? Vy blázni. Hobe, ja si to tu len nastavím, lebo to tu ako si... Ah! Pozor, pozor. Oni všetci pravdepodobne sú dole, takže... Spehnem aj ja dole. Dávaj, trošku sa rozhýb. Oh my god. Вытащите меня отсюда. Патроны нужны. To musel už nedá pomôcť. Aj tak skúsim takto sa tu premiesniť. What the fuck? Oh my god, bro. Ops, pozor. Oži sa trošku. Oh, what the fuck? Tohto som dal vlastne? Ne, ne, som ho nedal. Oh my god, bro, ja si tam dole stojím vlastne. Oh my god. Dostal som hitku ináč, že... Dobre, aj tak som v podstate sem to dole. Oh, fucker. Ale... Thank you. Doplni sa trošku. Chyť šťavu. Jajajajaj, pozri sa ako opäť toho nás vlastne obehol. Zo zádu fucken. Pozri sa na to moje hrozné skóre. Ale v podstate je to ešte v pohode. Není to až tak... Není to až také najhoršie. Sa premiesi. Oh, fucking night. Oh my god. Skúsim tam zahoniť granátu, už aj tak teraz tam nejako nespravíš. Fucker. Pozri, tam už vlastne prebiehal, som chcel vlastne oživiť našeho, ale sa to nepodarilo. No. Na mňa pani je to celkom zabava. Hraj tak, takúto divokú... už som ho nestihol. Oh my god, dobre, ten je náš, hop, pozor. Come on, premiesni sa. Ejajaj, no čo si čaká vlastne? Tam ma chytil sniper pravdepodobne. Ejajaj. Skoro. Ako si mi to ide pomalšie, pozerám s tým bulldočikom. Hop. Come on bro. Haha, dobre, tam... Tam je to... Tam sa vlastne... Zabili, come on bro, skúsa presunúť. Ne. Oh.
Ježiš, prečo to takto takto hádžeš, prehádzuješ? Fucking. Ja si milím to vlastne z Battle for Hardline, alebo na Battle for Hardline v podstate, čo sa týka lekarničky a Ama hádžeke trojkou. A tu sa to vlastne vyhádzuje štyrkou, hej, takže v podstate, aké keď sa snažím sa to vyhodiť, tak sa stále pomýlim, fucking, vyhodím to stále s trojkou a trojkou mám defibrilátory, takže snažím sa to trošku vylepšiť. Hop, hop. Zatiaľ tam nevidím nikoho. Oh my god. Ježiš, ja som vo. Ja som bol totálny, ale totálny idiot, ty vole. Čo, ako to tak môžem hodiť v podstate granát, že sa vráti od múra a pozri sa na to trápne skore brácho, ako sa nehnevaj, ale niekedy fakt hráš ako cípak a niekedy fakt ako pečník. Fucking. Pozor, lebo... Snaží sa nám to tam nejako prebehnúť. Oh, fucking. Samozrejme, a nezabil som ani jedného. Hop, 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 pozor. Oh my god, fucking. No, za to je defibrilátor, ale fajn. What the fuck? Oh my god, bro, come on. Skúsa, skúsa. On sa dostal úplne zo zadu. Ty vole. Mapa nám už končí, no, boh vie, ako lepšie to není, ale počkáme si na ďalšiu mapu. A dal som ho, a už som si vlastne prehodil na pištolku. OK, dámy a páni, počkáme si a pozrieme sa na ďalšiu mapu. OK. Takže, to mám 6. Počkám si na ďalšiu mapu. Boh vie, ako najlepšie skôr to nebolo, ale to už nevadí, v podstate to už je jedno. Takže dobre, počkáme na to. OK, dámy a páni, takže čauko, zdravím vás, som Ham, takže máme tu ďalšiu mapu. V podstate, ja si dám tam AR-160. Dáme si ready. Ja som v podstate pripojený. I am too ready to go, let's go, let's go, let's go, let's go. Máme tu vlastne mapu Hainan Resort, opäť klasický Team Deathmatch. Deploy G si dáme, máme tu 11 sekúnd ešte v podstate do hry. Opusa. No, 4, 3, 2, 1 a poďme na to. Poďme na to! What the fuck, bro? Prečo ničíš? Come on. Hop, hop. Oh, fuck. Hej, hej, hej. Počkaj, on tu prišiel k nám. Hej, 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 krásne, tento vlastne prebehol, ako sa to stalo. No, proste takto klasicky úplne. On tam normálne prebehol, ty kokšo. Neviem, čo tam naši vlastne robili. Každopádne... Každopádne, pozor, pozor. Oh my god, bro. What the fuck? Oh yeah, baby! Oh my god, bro! Oh fucking! Shit! I never heard of it, on to proste letelo a už bolo po mne. Dobre. Skúsil som sa loadnúť ešte raz. Pozerám tam po mape, že oni sú v podstate tam po tej pravej strane. Tak ja som to snažil ako si obklúčiť. Au, au, pozor. What the fuck? Prečo nevieš pozor? No, čo už?
Niekedy sa proste nedá, tak sa nedá, ne? Dobre, vhodilo nás to v podstate cez stred, čo je niekedy to najhoršie. Oh, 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 oh. Hop, skúsme to ešte. Jej, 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 jej! Oh my god, ja som to spadal v podstate. Ja som zbadal, no vlastne gulky ako do mňa letajú. Z tejto strany, oh my god. Chcel som to nejako si zachrániť, ale fakt to sa už asi nedalo. Skúsim sa dostať do budovy. Dávaj, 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 dávaj. Hop. Ja som ho chytil, skúsim si to prebieruť. Dávaj, bracho. Ja nemám čas. Hop, hoď si tam ešte granát. Haha. Oh. Oh. Fuck. Ani. Dobre, dobehni tam. A fucking. Oh, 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 oh. Oh my god. Dobre, doplň si to ešte raz. Hop, tu máš šavu, máš tu naboje. To je... Zára, že nikoho nikde... Ajajaj! No! Oh fuck! To je, ja to mám, ja to milujem proste, nikto nikde nič, pozri ako krádneš moje zbraň. Ja to milujem proste, niekto v podstate behá, nikto nikde a zrazu keď ja cez to, keď tam vlastne prejdem, že vlastne nikto a zrazu sa tam zjavia 1, 2, 3, 4. Hej, nenávidím to. Oh. Hop, hop, hop. Fuck. Oh my god, bro. Hop, hop, hop. Pozor. Oh! Ale takto som... Takto som v podstate chytil. No, tam vzadu vlastne som už nestihol. Jajaj, a mapa nám už pomaličky počujem, že už zvoní, končí. Come on, brácho. Skús ešte, ak sa ti to bude dalo. A? No, toto je v podstate taký... Najhorší bod, kámo, môžeš začínať, to je stred. Ja sa presu... Jaj, faj... Ajajaj, Oh yeah, baby! Come on, bro! Oh. Stej to... Nie. Ajajaj, ja som ani ne... Ah! Thank you, bro. Oh. What the fuck? What are you? Ah, už som to išiel tam pustiť. Dobre, takže si ešte pozrieme jednu mapu. Do trekice všetko dobre. Ja dúfam, že sa vám to páčilo, no... Nebolo to nejaké gigantické skóre, ja si myslím. Ale tak... Trošku aspoň... Není zlé, takže... No to mám, no, 7 na 7, je to smutné, samozrejme aj pre mňa, lebo snažím sa spraviť trošku lepšie skore, ale tak hovorím, niekedy sa to nedá, je to určite, ťažší hráči sú na počítači ako na PlayStatione, takže...